Nemal občanstvo, že úplne vyzerá na 18. Ale však najmä vyzerá, ako keby mal Lebo 4 na deti. autobusy sme si išli a pýtal sa polovične. No čakaj. A neviem, má to... Stanica A ja som ešte to som mal zarastlený teraz. Dneska som to už hodil. Ja som si to hodil furt, ale Ja som si vtedy hodil som si toto. nehal. Ja som si hodil A toto. ja som si toto už hodil. Ty tuto mi začínajú tak vytrečať iba tak chvíľku. Ja už som si aj to hodil. Nevidím. Je z toho už oné tak, že... následky Vieš, že ho stanica hodím, lebo tam mám iba tak pár chodkov, až to ste kocný. Ja som to hodil. Lebo ja mám normálne, tu mám napríklad, alebo tu mám, a že takto oné mi to vysí. Ide? Sami sa si Mne tu ide, že bez prístupu k internetu. No, tak a idete. A však to je pred Lipovou, však to je pred Lipovou. Však tam je Lipovou. Sotka sa pýta, že keď ideme s ním, čo je. Tak sa volá. Neviem prečo to. Sotka sa pýta, že keď ideme s ním, či čo. Napíš okolo 7. Ty k tebe píše Miláček. Nie, Kiko napíše, že okolo 7. Kiko. Samé Miláček. Len tak mohla by si vedieť. Napíšeme o 4. Ty napíše okolo 7. Napíše, že prespávaš tam. Áno, že tam prespávam, ona ty napíše. Aj. Že spíme u tetianky. Nie, ona to povie Vanese. Povedz, že okolo 7. Nechápem, to je nás. Našiel som to tam si prvé čekistu. To je ale krásna krajina. Poviem, Jono, šasi? Koja šasi. Ale už ide televízor. Ide konečne televízor. Už iné, to skoro došiel, keď sme za Vondrušom. Aj minulé ten. A neskôr, aj som Jaký televízor? však revízor. Až nevíde, som povedal, až potom. Mne sa dá, že až komietice. No možno až komietice. Však teraz idem do komietice. Koľko je hodín? Kámo, ja som vegetarián. Fakt? Ja. Ja si teraz celý týždeň si povedal. Je ináč teraz si pôjde. Hoci jaký, kde som mal včera. Skúšal nové, čo som... Taký zelený je dobrý. To je čo minulé došiel. Ja som nemal obyčaj. Taký ten mangovič. Obyčajný, až to som tak nemal. Ja som mal ten bielý, rúžový a ten. Ja som mal rúžový, to mal rúžový, potom som mal taký čierny. Jeden taký modrý a ďalší. Ja som mal obyčajný, potom jeden taký čierny, čo bol jablkový, potom taký zelený, potom také dva rúžové sa mi zdá a bielý. A ešte taký ten... Ja neviem úplne, jak sme išli. Ja som bol na tabore a kde sa robila tá ofunka taká tá šíla. Fenguješ si? Tak dobre robíš, lebo keď si fenguješ, tak sa ti to vypadne, ti koreň, či čo. No, Ja iba si fengujem. A ja. no záleží, či si to fenuješ, keď nemáš tú hlavicu a máš to takto pri sebe, ale... Tak ja mám ja som si fengoval, že hlavicu a úplne teplo a tak to by sa A ja? A ja. Tak to nemáte robiť. Máme to si. Meloniky. Každý večer točí petáčku na loži. Minul som vyhral 60 000 žetón. Žetón. Tak dostal žetón, ja také žetóny môžeš točiť ako každý deň, tam máš také veľké koleso a tam dostaneš peniaze. Ja, ako nejaké ne, zľavy, ako- alebo auto. Ja by som tá, jak sa to volá? Tombola. Tak nič, to by nešlo. V podstate áno. stanica Tak už sa rozhodol. Komietice Kometice. No je to jedno. A vy ste rozebrali ten gauč, čo bol pri škole? No. Kreslo a gauč. Dneska sme ho nemali stavať. Tak to ide Paťo robiť sám. Ale kámo, ja som to nechcel robiť. Ja som to tam chcel nehať dnes. Tam to je dobré. Až tam by sme to otočili na vodu a tam to bolo dobré. Ale hneď tam je to dobré. Že si sa...
Následní stanice Veliký Kýr. No ne, Vanessa akože vlastne ona nejako ignoruje, že ona je si píše ďalší. Nej, Ne? Ne? Ale zase nie je to v takom stave, že by sa s ním nemusel hovoriť, čo. Alebo ona je taká, že potom. Ty máš hlavne šťastie, že keď si s ňou, tak si normálne. No a tak si to vlastne vykompenzuješ. Vieš, ani... Tak si prišla, že ste spolu. No i povedala, že ja asi budem, ja že chvala Bohu. Lebo ja sa čudujem, ty si ona pestila, že nebavilo a čo, ale aj tak si dala čo musíš. Písala, je.